Partia dobrovoľníkov sa už niekoľko rokov snaží o záchranu Lietavského hradu, ktorý je naozaj v zlom stave. Už od minulého roka žilinskí jaskyniari čistili tamojšiu studňu. S prácami ale museli načas prestať. A to všetko vďaka zlodejom. Chlapi zo žilinského jaskyniarskeho klubu museli na týždeň prerušiť čistenie hradnej studne. Zatiaľ neznámi zlodeji sa vlámali do uzamknutého priestoru na hrade a ukradli im dôležité zariadenie, bez ktorého sa na dno nedostanú. Centrálu, ktorú nutne potrebujeme na zaistenie energie. Naviak potrebujeme vlastne k činnosti na vyťahovanie sutín pri čistení tej studne. Museli teda čo najskôr zohnať peniaze na nákup novej techniky. Vrátok je okolo 725 eur a agregát je 400 eur, tak to máme už dohromady 1100. Ešte len za tieto dve veci. Všetci si ale myslia, že za touto krádežou môže byť iba partia, ktorá pomery na Lietavskom hrade dobre pozná. Musel na to použiť nejaký dopravný prostriedok, buď to nejakú tú káru na kolesa. Policajti boli, skontrolovali, povedali, že to bolo dobre prešpekulované. Chystali sa tu tí páni, ktorí to tu vybrali. Dobrovoľníkom našťastie táto krádež na chuti pokračovať v záchrane hradu a studne neubrala. Novú elektrocentrálu a naviak si už ale každé ráno na Lietavský hrad pre istotu privezú. Pre televíziu Joj, Andrea Lukoničová. 0259888443. To je číslo pre vaše tipy a námety. 0259888443. Volajte Kriminoviny.